Premýšľali ste už nad tým, že čo by ste tak na dôchodku chceli robiť, že po čom tak túžite? Samozrejme, samozrejme. Mám toľko plánov, dúfam, že mi to zdravie a čas dovolí. A tak nám o nich môžete povedať? Mojím najväčším plánom je splniť si detský sen a spraviť si modelársku železničku a potom vyrobiť si počítačom riadený sústruh a na ňom opracovať drevo. To je krásne. Dúfam, že vám to vyjde. Ja tiež dúfam, že mi to zdravie dovolí. A teraz prečo nie? Kvôli nedostatku času, kvôli tomu, že ste v práci? Samozrejme, pracovný deň vám zoberie aj s dopravou 10 hodín z každého dňa, takže tým pádom ten zvyšný čas musím venovať rodinnému domu, okolo údržbe rodinného domu, takže nie je čas. A navyše teraz sa ešte aj krátia dni. A ešte, okrem toho, keď pracujem tam, kde pracujem, tak sa musím celoživotne vzdelávať. Takže každý deň venujem minimálne hodinu, hodinu a pol vlastnému učeniu sa. V akej oblasti pracujete, ak smiem vedieť? Keď nie, tak... Pracujem v školstve. To áno. A ako čo? Čo učíte? Robím majstra odborného výcviku a v oblasti elektrotechniky. Si ešte síce veľmi mladučka, ale premýšľala si niekedy nad tým, že keď budeš akože na dôchodku, keď budeš stará, že čo by si tak asi chcela v tom dôchodku, v tej starobe robiť? Keď už nebudeš mať prácu, keď už budeš naozaj si môcť len užívať? Zdraví. Tak teraz nemám ani potucha, ale nie, nemám tušenia. A tvoji rodičia premýšľajú nad niečím takým, že raz, keď teda budú starší, že či majú nejaké plány na ten dôchodok, že čo by chceli robiť, niečo zabsolvovať, niekde ísť? Tak ani to neviem. A tvoji starí rodičia napríklad, ako trávia dôchodok? Celkom fajn. Čo tak zvyknú robiť? Keď je leto, tak chodíme s nimi do Podhajskej, alebo... A starka sa napríklad nevenuje nejakým ručným prácam, alebo starky nejakým koničkom domácim? Nie, starky nám iba čistí komíny. To je všetko, čo taký koniček má a starka. To už... Pečie? Pečie, ale vážne, že málo kedy, ale keď tak, tak riadne veľa. Na pečie. Takže je to pre ňu taký koniček a relax v tom dôchodku? No, dá sa aj tak povedať. Pracujete ešte? Ste pracujúca? Som už na dôchodku, ale ešte chodím pracovať. A keď ste teda v mladosti, ste premýšľali niekedy nad tým, že čo tak budete robiť, keď budete na dôchodku? Podľa toho, ako bude zdravie slúžiť, pomáhať trošku deťom, s vnúčatami. A je váš dôchodok teda taký, ako ste si vysnili? Ako ste napríklad teda plánovali? Tak som spokojná. Som spokojná, nie som náročná. Aj s manželom sme si vedeli poradiť, koľko sme mali tak toľko. Sme minuli, alebo si ušetrili. Nefinančne, myslím, čo tak akože robievate, že či máte nejaké záľuby, nejaké koničky, nejakú turistiku, pletenie? Alebo čo? Máme záhradu, tam máme takú záhradnú chatku a tam aj manžel, to bol jeho svet tam, takže... Tam sme trávili všetok voľný čas. Radi tam aj vnúčatá chodia, takže... A je to neďaleko, tam zajdem aj pešo, takže aj bez auta. Takže to, čo ste si vysnili, tak to aj máte, hej? Tak zatiaľ, no. A čo ste tak akože zvykli napríklad hovoriť teda o rodine? Zase sa teda vrátim k tomu, že keď ste teda boli ako v mladosti, boli mladí aj s manželom, že čo tak akože by ste teda ozaj, že vysnené niečo na tom dôchodku, že čo by ste chceli zažiť, ísť niekde alebo niečo? Mali ste niečo také? Nemali sme také. Manžel pochádza odtiaľto a jeho svet bol teda len tu byť. On nerád, jemu stačila táto záhrada, čo sme si tam urobili a on bol taký vášnivý polovník, mal rád prírodu, takže on sa venoval tomu. Mm-hmm. Tak. A vy ste tiež chodila s ním, teda keď bol polovník? Nie, to nie, ale prírodu mám rada. No, takže. A zvyknete chodiť? Teraz skôr trošku na turistiku, pokiaľ mi zdravie slúži. To som sa proste chcela pýtať, že či chodíte aj na nejakú turistiku. A keď tak idete, tak kde idete? A či idete sama, alebo idete s nejakým oddielom, nejakým klubom? S oddielom, sama nechodím, sama nie. A kde tak zvyknete chodívať? No podľa toho, aký bol rozpis, lani, predlani som chodila, no tohto roku som bola tak súkromne s takými kamarátkami ešte, takže. Takže pekný dôchodok.
pokiaľ by bol manžel, tak by bolo lepšie, ale tak teraz už musím byť spokojná. Trošku vyplniť čas teda nejakou aktivitou. Tak už musím takto. No. Pracujete alebo nie? No nie, už som na dôchodku a vravím 20 rokov. Lebo ešte som mohla aj z 53. No super, super. A mali ste nejaké plány, že čo budete tak robiť na dôchodku? Alebo čo teraz tak robíte? Čo si tak, ako si to užívate? Ale viete čo? No ako si užívam. Tu mám jednu dcéru, vchod ďalej je brat, tam ďalej je dcéra. Vida tá druhá je hore v piváre, takže mám ja kde chodiť aj ísť. No a teraz však mám priateľa, tak chodíme kdekade sa dá. A aké máte koníčky? No, tak ja rada čítam, pozerám televíziu a tie telenovely mám rada, čo sú, alebo romantické filmy. No. Že takto si vyplníte čas. Áno, no ale zase stále nie, to už zase, kto by navaril. No ve toto. Ale inak priateľ tiež varí, takže mám tú výhodu. Takže máte aj spoločný koníček. Áno, spoločný. No, presne. Ste síce ešte mladučké, ale či ste sa niekedy zamýšľali nad tým, že keď raz budete vy na dôchodku, že či máte niečo v pláne, čo by ste potom ako počas dôchodku chceli robiť? No, tak ja by som chcela asi cestovať a neviem, niečomu sa venovať vo voľnom čase. A čomu? To vôbec neviem, niečo by som si našla. Ja vôbec neviem, to som sa nezamýšľala, ale tiež asi také cestovanie, tak už predsa budeme mať to viacej času. Hlavne, aby sme boli zdraví, že? Presne tak, to je hlavne. To je najhlavnejšie. A vaši starí rodičia, alebo aj vaši rodičia, teda neviem, v akom veku sú, ale tak aspoň teda tí starí rodičia, majú nejaké koničky? No tak moja starka rada varí. Moji okolo záhrady. A okolo záhrady tiež. Aj vám niekedy teda hovorili, že čo bolo napríklad ich snom robiť v dôchodku a sa im to splnilo alebo nesplnilo? Asi nie. Tiež nie. A rodičia už aj niečo také spomínali, že raz keď budú v dôchodku, že či teda majú nejaké plány? Tak, moji rodičia si kúpili dom a asi budú chcieť niečo robiť okolo domu a možno cestovať. No, moji rodičia vôbec, takže to netuším.